Nástroj, no. Dobre. Čo sa oprasí do vratu tie ručky asi. A tie ručky možno nemá. No. Sú prespičilo to. Áno, opäť roznáčky. Počkaj. To už nejde ani na ide. A potom je lepšie bydať. On už nie je rovno asi. Vyhodil čo najďalej. Do výšky ho vyhodil. Potom úplne na konci. Ale len na nás, Tibor. Musíme zlomiť rám, Tibor. Všetko treba rozdielať. Zlom rám. Ohneď určite. Všetko. A ne na mňa. Jaká ola, ty kogo. Krivek to je za kvása. Daj to. Pozorujú to, odpečíš. Načo? Chyťo, za jednu ručku rozpožu a dopisťo vyhoď. Za to letom. Ale... Chytaj ručku. Vyska predátoru. Dobre, dobre. Chyťa, jednu ručku. No, ideš, Tibor. Koľko tam môžeš nahrávať? Už tam sú 4 minúty. Tibor, natáčaj. To už natáčaj.
Hráška, bá. Můžete von z rámu, ten hajde. O. Tak ty na to sedanku počkejte. No jasné, ty bá, já to tam musím dět. Je. Tam dáme, ale. To je spíči bicykel. Co to je? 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 Co to je?